čo spája váš smartfón, jadrovú elektráreň a najmodernejšie prúdové motory. Je to prvok, o ktorom ste možno nikdy nepočuli, no bez neho by moderné technológie nefungovali. Dnes sa ponoríme do sveta hafnia. Hafnium, so symbolom HF a atómovým číslom 72, je lesklý, strieborno-sivý prechodný kov. Je mimoriadne odolný voči korózii vďaka tenkej, ale pevnej oxidovej vrstve, ktorá sa na jeho povrchu vytvára. Jednou z jeho najfascinujúcejších vlastností je extrémne vysoká teplota topenia, presahujúca 2200 stupňov Celzia. Chemicky je hafnium takmer identické so zirkóniom, čo sťažuje ich oddelenie. V prírode sa nikdy nenachádza voľne, ale vždy spoločne so zirkóniom v jeho mineráloch. Získava sa ako vedľajší produkt pri spracovaní zirkónia. Hafnium bolo objavené v roku 1923 v Kodani a pomenované podľa latinského názvu mesta, Hafnia. Jeho objav bol dôležitým dôkazom správnosti Bohrovho modelu atómu. Práškové hafnium je dokonca samozápalné na vzduchu a pri oxidácii môže vytvárať nádherné dúhové efekty. Jeho výnimočná schopnosť pohodcovať neutróny ho robí ideálnym pre regulačné tyče v jadrových reaktoroch. V elektronike je hafnium kľúčové pre moderné mikroprocesory, kde umožňuje miniaturizáciu. A vďaka odolnosti voči vysokým teplotám sa používa v zliatinách pre prúdové motory a raketové dýzy. Hafnium je dôkazom, že aj tie najmenej známe prvky môžu mať obrovský vplyv na náš svet. Od jadrovej energie po vaše vreckové zariadenia, hafnium ticho poháňa pokrok. Aký ďalší skrytý klenot periodickej tabuľky by sme mali preskúmať?